Nachádzame sa pred sálou S2. Sála je zvonku pokrytá z pivných fľaš. Vnútra sú balíky, sena pokryté hlinou. Toto slúži ako stena. V sále S2 sa konajú rôzne divadelné a tanečné predstavenie. V sále S2 sa dá natiahnuť veľké plátno, ktoré slúži ako kilo. Príďte do Žiliny na stanicu Zariešie a navštívte túto sálu.